Keď som si prečítal Oceán more od Alessandra Barika, stala sa mi jedna veľmi nemilá vec, že som nemohol čítať nič iné roky. Aj som si kladol otázku, že kedy sa to zlomí. Hovoril som si, že možno to napokon môže byť napísané aj po slovensky. Nemusí to byť cudzojazyčná svetová literatúra, že však aj na tom Slovensku sa píšu za vše svetové veci. Čuduj sa svet. Prišiel slovenský autor, pôvodný, neošúchaný, vlastne debutant, Janko Púček, so svojou prvotinou Kameň v kameni. Janko Púček sa narodil 1. novembra 1987 v Liptovskom Mikuláši. Tam prežil detstvo, rannú mladosť a naučil sa piecť zemiakové placky. Okrem harule ho však odmala lákala aj literatúra. Do nej si to namieril už v 2. triede na základke cez časopis Rekord, ktorý vyšiel v rekordnom, jednočíslovom a jednokusovom náklade. Napriek tomu na literatúru nezanevrel a o čosi neskôr, hoci ešte stále nebol Janom, sa jeho básne a poviedky objavili v renomovaných, vysokonákladových literárnych periodikách Dotyky, Romboid či Fragment. Nasledovali 2 poviedkové zbierky Kameň v kameni a Okná do polí, ale aj scenaristická cena Tibora Vichtu za scenár Keď kvitnú koľajnice. Žije a tvorí. To je podstatné. Tak Janičko, tu som sedel s vyšnúkarem, tuto pri tomto stolčeku. Čo ste si dali? Indickým básnikom. Kávu. Dobre. Mohol by som preso bez mlieka? Ďakujem. Preso s mliekom. Nech sa páči. Áno, ďakujem pekne. Vy ste chceli s mliekom, pravda? Áno, ďakujem krásne. To je herečka? Hej. No. A dneska čo si mal naplánované okrem tohto? Mal by som predniesť druhákom scenáristom niečo o osamelých bežcoch v rámci výuky. Ja som nad tým rozmýšľal, že ten Štrbka, že má v mene, že trp. Štrbka, trp. A Lávčík mal au. Oni mali niečo v sebe také... Repka není taký ubolený. A Repka nemá také priezvisko. Nie je ubolený. Asi. Je to ale katastrofa, nie? Že všade človek príde a hrá nejaké rádio. To je strach z ticha. Je to strach z ticha a zároveň sa to nesie, sa na to nabaluje to, že človek má pocit, že tadiaľ môže vstúpiť do toho veľkého sveta a dať o sebe vedieť. Poslucháči, telefonujú. A kdežto v tom tichu náhodou príde nejaká myšlienka a človek sa môže zlaknúť. Keby sa napríklad rímovala. Ešte, nedaj Bože. Alebo keby to bolo o rozkvitnutej vetvičke marhule. Čo s tým? To je nepriateľné. No, nepoužiteľné v dnešnom svete. Ale stávajú sa aj s rádiami pekné veci. Keď som si tak jeden týždeň mám také obdobia, že aj si rádio pustím a zapol som rádio, kým sa zjem nejaký obed a 2 dní po sebe sa mi stalo, že k tomu obedu mi hrala tvoja poviedka. Vážne? To človek nechce premárniť ten čas, že keď je, aby ten čas nevyšiel na vnívoč. Bondy napríklad sa aspoň pozeral z okna, keď jedol. Stál pri okne a jedol niečo ako rímsky legionár. Stalo sa mi tak pri jedení, že som sa tak nejak pri tom prežúvaní tak zahľadel do okien oproti a nahá žena zastierala záclonu, čo tiež nebol premárnený čas. Nie, že by som pozeral do okien, ale tak sa mi čo tam je také zaujímavé v tom okne, keď sa pozrieš z okna? Okrem takéto výjavy? Vždy mi tak padne pohľad zrovna vtedy, keď má. Tu mám taký zvláštny dar. Vycítiť a pozrieť sa v tej pravej chvíli, keď je tam nahý človek. Na prechádzke sme videli mnoho krásnych starých a opustených domov. V každom z nich sme chceli bývať. Pri jednom sme si vraveli, za domom by mohla byť lavička a stolík a na oknách kvety. Bolo by tam ohnisko, v sklenenom džbáne červené víno a popolník a cigarety a dym. Ja som na konci základnej školy si pamätám, že som si požičal nejaké kuchárske knihy a začal som nejaké také pokusy robiť, že niečo variť a piecť. A
A som si povedal, že však tá hotelovka je dostatočne blízko na to, aby som na ňu mohol chodiť, lebo bola ešte bližšie ako moja základná škola. Ja základnú som mal asi 150 metrov a strednú 75. Čo boli maturitné otázky na také hotelovej, že Hemendex? Keď sa robil výučný list, tak boli také, napríklad spolužiačka si vytiahla žemlovku. Ale ja som už toto odmietol absolvovať a radšej som ten týždeň, keď sa robili výučné listy, tak som presedel s pánom Vrátnikom. On čítal Hospodárske noviny a ja SME, tak sme si to tak vymenili a potom sme si navzájom nadávali na tie svoje noviny, že v tých hospodárskych nič nepíšu. Ani v tom tvojom smečku nič nepíšu. A vtedy som vlastne prestal čítať noviny úplne. Chcel som sa spýtať na toho Dušeka. Ty si vlastne vstúpil do literatúry vraj tak, že si mu vymaloval stenu. Aspoň Dušek to tak tvrdí. Tak ono to bolo všetko pred tou prvou knižkou vlastne. A možno tým, že som mu vymaloval tú stenu, tak potom sa mi cítil byť takým dlžníkom. Tak keď som mu dal čítať ten rukopis, tak ho teda prečítal. Prižmuril oko. No, prižmuril oko a pustil to. On je prajný, ale je svojím spôsobom nekompromisný. Zase keby tam boli popísané nejaké táraniny, Ale áno, tak by ti dal radšej ešte niečo malovať, ako by ťa posmeroval. A strop myslím, že potrebuje ešte vymalovať v tej svojej pracovni. Takže Prečo? ešte, možno pred 3. knihou ešte prídem malovať. Počuť, nedaj sa zneužívať, čak. Ešte pred tým malovaním a som mu nejakú takú poviedku doniesol a som mu tak, ona vyšla v nejakom zborníčku, tak som mu tak venoval, že nech to má doma. A potom to doniesol a poškrkané to mal perom, tak zamrazilo. Ale vtedy mi dal dôležitú radu, že nemám používať slovo úžasné, lebo že aké je to úžasné. Že to vlastne nejaké nie je. A ešte bolo niekoľko takých slov, takže on mi dával aj dobré rady, nebolo to len o tom malovaní. Drahý svatý Antoníček, slúbila som ti, že keď mi pomôžeš nájsť okuliare, dám ti v kostole do zvončeka 2 eurá. Okuliare sa našli, sám dobre vieš kde, v skrini medzi vreckovkami. Dnes som nebola v kostole a nemohla som ti oferovať, ale zajtra na večernej omši ti slúbené určite dám. Dovtedy ťa ale prosím, pomôž mi ešte raz. Pomôž mi nájsť kľúče a zuby. Kľúče som musela niekam položiť a teraz neviem kam. Možno kde si zapadli, ale možno sú stále tam, kde som ich nechala. Neviem však, kde to je. Prosím, pomôž mi ich nájsť. Nemôžem sa bez nich dostať z domu. Niekto musí, ja neviem, vycestovať do New Yorku a tam skvotovať. Ty píšeš o svojej babke a detkovi. Tak ja sa tak spolieham na to, že všetko, čo potrebujem, je tak v okruhu 100 kilometrov okolo mňa. A ešte si v poslednej dobe myslím, že keď akože ja nepôjdem do toho sveta, tak ten svet príde za mnou. Lebo asi pred 2 týždňami sa stalo, že nejak v noci pršalo. Pršať by malo iba v noci. Pršalo, ale otcové auto bolo také pokryté takým žltým povlakom. A potom sme sa v správach dozvedeli, že vlastne padal saharský piesok. Keď sa Samson uvidel v zrkadle, spomenul si na svoju prvú a jedinú gitaru. Nikdy sa na nej nenaučil hrať. Spomenul si na platňu Dark Side of the Moon, ktorú komu si požičal a už 20 rokov ju nemôže dostať späť. Spomenul si na praskanie ohňa a slaninkovej masti, na bratčíčku Nevzlikej. V mysli sa mu vynorila prvá havária na motorke, aj druhá a tretia. Spomenul si na to, ako sa prebral v priekope za Vrbovým, pri hlave mu ešte stále vrzgalo koleso do tlčenej javy, na nohách cítil nepríjemný chlad. Strácil som boty, začul svoj hlas a tým sa znova vrátil medzi živých. Ty píšeš jednostranové, dvojstranové poviedky. Vlastne sa mi nestalo, že by som tak zasadol a niečo tak sústredene písal, že vždy niečo sa to rozsiahlejšie? že vždy sa to tak niečo tak prihodí. Teraz mám takú dobrú stoličku. Aha. Som si opravil takú tonetku. Tak možno na nej už sa bude lepšie sedieť. Tak není nad dobre opravenú tonetku. To už sa tak zistí, lebo tak dobre vrzgá. Tak sa s ňou dá vlastne aj porozprávať pekne.
dá sa napísať aj niečo súvislejšie. Ono by, aj tie tvoje predchádzajúce knižky boli možno súvislejšie, keby si nemal chuť aj dôvod dať na každej druhej, tretej strane názov poviedky. Ono je to viac menej spojité, miestami nespojité a potom to zase niekde nadväzuje o 2, o 3 kapitoly ďalej. Ale sú to také krátke šprinty, vieš, že ja som aj som robil atletiku. Áno? 2 roky. A bol som šprinter na také, kebyže vydržím dodnes, tak možno by som tak s Boltom behával, lebo ja som behával 60-ku a 150-ku, to boli žiacké vzdialenosti, čo sa potom vlastne narastlo na 100-ku, 200-ku. Má to súvis aj s tým, podľa mňa, že nemám tých, alebo čo. Alebo je to o tom, že tak do všetkého sa tak hrniem a rýchlo začnem a potom ešte rýchlejšie skončím. Janko, ja som sa chcel teraz pýtať ešte jednu vec, že aj tak si veľa ľudí myslí, že najvýznamnejší slovenský spisovateľ je Jozef Dado Naď a najvýznamnejšia spisovateľka je Petra Naďová Džerengová, podľa toho Dada Naďa. A predsa len sú nejakí ľudia, o ktorých by sme mohli povedať, že sú s prepáčením neobiditeľní, že by sme to mali čítať a vnímať s nejakou inou pozornosťou alebo s inou dbanlivosťou? Pre mňa určite Jana Beňová napríklad. Z rovesníkov. Teraz som jej polichotil. Ale ju tak sledujem a od dlhšiu dobu a myslím, že ona je toho hodná. A teba nebudem spomínať, lebo to bude vyzerať, že sme boli dohodnutí. Dá sa to ešte sledovať? Poznáš ešte niekoho, kto sleduje pôvodnú slovenskú beletriu, teda niekoľko 100 knížiek ročne? Ja si myslím, že nie a ani ja to nezvládam. Ja tak radšej mám tak rozdelené takú ruskú poličku. Tak sám radšej si siahnem do nej a vyberiem nejakého Platonova, alebo Čechova, alebo môjho miláčika Bulgakova. Tak tam sa cítim taký istý. Lebo ako si začal, že koľkokrát je to vlastne premárnený čas, tak ja sa toho bojím, že kto mi ho už vráti, keď ho premárnim. Podľa istej rovnice, nebyť môjho otca, nestalo by sa približne 1700 udalostí týždenne. Čo by bolo namiesto nich? Nič? Nič si nikto nevšíma. O to menej, ak sa napokon aj tak stratí.